Po víkende sme pripravili najnovšie správy. Vítajte pri obrazovkách. Dnes o 15. hodine sa na programe RTS 1 konala naživo konferencia, na ktorej sa Anna Brnabičová a epidemiológovia prihovorili verejnosti a takto bude odnes každodenne v rovnakom čase. Zmyslom je informovať verejnosť o aktuálnej situácii ohľadom koronavírusu, o najpálčivejších problémoch, apelovať na občanov, aby dodržiavali nariadenia a bude aj miesto pre otázky novinárov. Podľa najnovších údajov za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 6915 občanov, z toho 279 vzoriek bolo pozitívnych. Momentálne je 154 pacientov napojených na respirátory a bohužiaľ za posledný deň 12 zomreli. Vo všetkých COVID-nemocniciach v Belehrade sú kapacity prerozdelené, aby sa v ďalších dňoch mohli prijať noví nakazení pacienti, povedal minister zdravotníctva Zlatibor Lončar a podčiarkol, že zdravotnícky systém v našej krajine je už preťažený. Tiež uviedol, že inštitút Banica dnes už neprijímal pacientov, ale pre novonakazených sa teraz otvára inštitút pre reumatológiu. Najťažšia situácia je v Belehrade, lebo tu existujú najväčšie problémy s kapacitami lôžok, kým v Niši, Vráni, Leskovci, Kragujevci, Novom Sade, Šapci a Užiciach je v nemocniciach zatiaľ dostatok voľných miest. Riaditeľ Národnej asociácie cestovných kancelárií Srbska Aleksandar Seničič vyhlásil, že toto združenie spolu s hoteliérmi, turistickými sprievodcami a prepravcami doručí vláde Srbska dopis s apelom, aby im vláda poskytla dodatočnú pomoc v extrémne ťažkej ekonomickej situácii kvôli následkom koronavírusu. Podľa jeho slov príjmy v cestovných kanceláriách sú aj o 90% nižšie a bez finančnej pomoci od štátu nebudú môcť prežiť. Dnes je prvý pracovný deň od nadobudnutia účinnosti nového nariadenia, podľa ktorého zamestnávateľia majú 30 dní na to, aby pripravili systematický plán opatrení na zabránenie šírenia koronavírusu. Tento plán je súčasťou aktu o posudzovaní rizika, ktorý je v súlade so zákonmi a predpismi z oblasti bezpečnosti a zdravia na pracovisku. Každý zamestnávateľ musí na pracovisku nariadiť svoje vlastné pravidlá tak, aby boli zamestnanci chránení a aby sa koronavírus nešíril. Za porušovanie tohto nariadenia môže kontrolný orgán nariadiť pokutu pre zamestnávateľa až do výšky 1 000 000 dinárov a pre zamestnancov do 20 000 dinárov. Dnes pokračoval súd v jednaní proti 54-ročnému M.J., jeho dvoch synov a ďalšiemu páchateľovi vo veci únosu 13-ročného chlapca zo Starej Pazovy. Trestné obvinenia za únos boli podané na plnoleté osoby a dnes v Sriemskej Mitrovici sa konalo súdne pojednávanie so starším maloletým chlapcom, ktorý mal pri únose tiež svoju úlohu. Dozvedá sa RTV od Gorana Mitroviča, otca uneseného chlapca. Pripomíname, že 13-ročný Petar Mitrovič zmizol v lani 27. októbra v neskorých večerných hodinách. Únoscovia ho shodili z bicykla, vtiahli do auta a odviezli ho preč zo Starej Pazovy na chatu, kde ho držali našťastie len jeden deň, lebo polícii sa prípad podarilo rýchlo vyriešiť a nájsť únoscov. Po druhom zápisnom kole v technickej škole v Starej Pazove je zapísaných 173 žiakov a ostali ešte 3 voľné miesta pre mechanikov vykurovacej a chladiacej techniky. Ostatné študijné odbory v tejto škole sú už plné. V ekonomicko-obchodnej škole Vuk Karadžič sú plné všetky štvororočné študijné odbory a dnes sa ešte dvaja žiaci zapísali na odbor obchodník. V auguste sa bude konať aj tretie zápisné kolo, preto spomínané školy veria, že plnia 100% svojej kapacity, čo bolo realitou aj po minulé roky. V technickej škole je spolu 176 miest, v ekonomickej 144 a obe školy majú zapísaných aj po dvoch žiakov s individuálnym vzdelávacím programom. Posledná, tretia stredná škola v Starej Pazove je gymnázium Branka Radičeviča, kde ešte v prvom kole bolo vyplnených všetkých 120 voľných miest v 4 triedach všeobecného zamerania.
Žatva tzv. Chlebového zrna v Staropazovskom Chotári, ktorá začala pred 10 dňami, sa blíži ku koncu a výnosy sú uspokojivé okolo 5,5 tóny na hektár. Na niektorých miestach je to však aj po 8 tón na hektár. V oblasti Podunajska sa žatva už skončila, no v porovnaní s nimi Stará Pazova začala so žatvou o pár dní neskôr, preto kombajny v Starej Pazove ešte niekoľko dní budú plne nasadené na poliach. V tomto roku sa zrno sadilo na ploche o 20% menšej než vlani, no vďaka dobrej úrode múky bude dostatok. Vzhľadom na to, že táto práca vyžaduje veľké investície, poľnohospodárov často trápi výkupná cena zrna, tá sa pohybovala vo výške 18 dinárov za kilogram, no zo Sila Milkovič vykupujú zrno po cene 19 dinárov za kilogram. Obec Stará Pazova vyčlenila viac než 28 miliónov dinárov na cirkev a náboženské spoločenstva, ktoré budú v tomto roku realizovať programy zamerané na podporu náboženských slobôd a dosiahnutie spoločného dobra. Viac než 11 miliónov je vyčlenených na výstavbu chrámu ctihodnej matky Angeliny Srbskej, ďalej na oslavu veľkých cirkevných sviatkov, misionárske aktivity a úpravu priestoru okolo chrámu Srbskej pravoslávnej cirkvi v Starých Bánovciach. V celom našom okrese existuje 20 sakrálnych objektov, z toho najviac v Novej a Starej Pazove. V sobotu na malom teréne štadióna Jednota sa skončil spomienkový turnaj v malom futbale, ktorý bol venovaný Nikolovi Vulinovičovi, mladíkovi zo Starej Pazovy, ktorý pred dvoma rokmi prehral svoj boj s rakovinou. Vyše 30 skupín zo Starej Pazovy a okolia súťažilo medzi sebou, zápasy sa hrali vo večerných hodinách a tribúny boli plné. Prvé miesto si vybojovalo družstvo KDS Company, druhé miesto patrí spolku Mob In a tretie si zaslúžilo družstvo Krňajič Námeštaj. Turnaj organizovalo združenie Objatie srdcom Nikola Vulinovič a početní mladí, ktorí si chcú týmto spôsobom zachovať spomienku na Nikolu. Počas turnaja sa vyzbieralo okolo 250 tisíc dinárov, ktoré sú určené pre rodičov detí s diagnózou rakovina. Víťazi turnaja KDS Company svoju prvú cenu, finančnú hotovosť v sume 20 tisíc dinárov, vložili do škatule, kde sa zbierali dobrovoľné príspevky. V utorok prevažne jasno, slnečno, len s malou oblačnosťou v popoludnejších hodinách. Príjemné teploty od 11 do 24 stupňov a slabší vietor zafúka zo severovýchodu. A na záver blahoželanie kmeninám. Dnes patrí všetkým Margitám a Niké. Zajtra oslavuje Kamil a Leon. Všetko najlepšie. Televízne správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.